A ten ale s obrovským prehľadom a vysúva do príležitosti svojho brata. Otvárame skore stretnutia. Po obranenom oslabení prichádza parádna breaková akcia. Kristián Pospíšil. Kipuk pre Johannessena, ktorému odskočil. Okuliar ho následne otláčal, tak aby to Johannessen nedokorčiloval. A toto je príležitosť pre druhý raz v dnešnom zápase vyhrávame náš kapitán Marek Hrivík. Toto je, čo sme potrebovali.